Brutálne som ušetril, lebo som vedel, aký gombík mám stlačiť na termináli pri platbe. Nelambúra mýty. Platiť v eurách v zahraničí je nezmysel, to všetci vieme. Ja som cestoval nedávno z Prahy po diaľnici, kde som bol pracovne a zastavil som sa na pumpe, že si dám kávu a keksík. Pri platení sa ma terminál opýtal, či chcem platiť v českých korunách alebo v eurách, čo bolo 197 korún versus 9,20. Keďže viem, že vždy sa oplatí platiť v miestnej mene, zvolil som české koruny, no to, čo som potom videl v bankovej aplikácii, ma celkom prekvapil. Z účtu mi bolo stiahnutých iba 7,95, čo je o euro 25 menej. Až takýto veľký rozdiel som nečakal, prekvapil ma a preto som začal pátrať. Volá sa to dynamická konverzia mien alebo DCC a je to služba, vďaka ktorej môžete kdekoľvek vo svete platiť menou vašej platobnej karty. Na prvý pohľad to vyzerá veľmi prakticky a pohodlne, no DCC prichádza s veľmi nevýhodnými konverznými kurzami a vyššími poplatkami. Navyše, predajcovia na týchto transakciách zarábajú svoje provízne poplatky a práve pumpy majú tie najhoršie konverzné kurzy zo všetkých. Moja rada znie, vždy plate v lokálnej mene a namiesto ušetrených poplatkov tie peniaze radšej minte na dobrú kávu. Testujte.